Majstri ahoj, majstri čau, vítam vás u dnešného videjka, ktoré bude zas a znova o zváračke. Ja som už v niektorom z predchádzajúcich videí avizoval, že sa načrtla možnosť, ktorú som nakoniec aj prijal, teda možnosť spolupracovať s touto značkou, so spoločnosťou Vevor, pretože mi dali napríklad pri tomto dnešnom videjku úplnú voľnosť tvorby tohto videjka, čiže môžem si tento produkt vyskúšať a môžem o ňom povedať to, čo si naozaj myslím. Tak toľko na úvod. No majstri, v predchádzajúcich videách, čo sa týka zváračiek, ste videli stroje, ktoré boli pre niekoho, čo sa týka tej ceny, možno nie až tak úplne dostupné. Tak dnes tu máme niečo z toho úplne iného konca a máme tu pre zmenu lacnú zváračku Vevor. Tak sa poďme na ňu pozrieť, poďme si ju rozbaliť. Možno to nebudem rozpitvávať až tak do podrobností a do detailov ako pri týchto drahších zváračkách, ale ja si ju samozrejme vyskúšam, niečo s ňou urobím a v závere si samozrejme povieme aj, čo si o tom myslím o takejto lacnej zváračke. Takže poďme sa pozrieť, čo sa skrýva v balení. Takže takto mi prišla zváračka zabalená, bola to naozaj extrémna rýchlovka, v stredu došlo k dohode a piatok do obedu bola zváračka u mňa doma, čiže pravdepodobne to išlo z nejakého európskeho skladu blízkeho. No, tak si ju rozbalíme. Za tú cenu dostávame celkom bohaté príslušenstvo, uvidíme teda, aké bude kvality. Teda samotný stroj a môžete vidieť, že krabica je teda prázdna. Máme tu nejaké príslušenstvo, ktoré je celkom za tú cenu bohaté. Cena je ináč okolo 260 eur plus minus, ono sa to občas hýbe tá cena. Pozerá na mňa hadička na pripojenie externého plynu. Mám tu 8 stupňov, čiže je trošku tuhá. Keď bude 25 stupňov, tak to bude určite o čosi lepšie. Čiže hadička má 3 metre. To je plne dostačujúce, viete si z toho urobiť dokonca 2. Napríklad na pripojenie čistého argónu alebo zmesného plynu a tak ďalej. Tak teda uzemňovací kábel, jeho dĺžka je, teda sú 2 metre, čo je dosť málo, ale určite sa nájdú aplikácie, kde to bude bohate postačovať. Kábel je extrémne ľahký, takže ani to nebudem nejak veľmi zisťovať a riešiť, je určite hliníkový, lebo je naozaj ako pierko. Ak to porovnám napríklad tiež s 2-metrovým káblom od mostu, tak ten je 3-krát taký ťažký. 16 mm je jeho prierez teda. No a môžete už vidieť takto na videjku, že je to ten menší šteker, ten hobby šteker 1025. Ak by ste chceli vidieť na porovnanie 3550, vyzerá nejak takto, čiže takýto prípasný rozdiel medzi nimi je. Samotné kliešte sú teda plechové, pružina nepatrí medzi najsilnejšie, takto prvý dojem, ale určite to bude celkom dobre držať. Myslím si, že v tom problém nebude. Nájde sa tu aj pravdepodobne pomedený takýto pletený spoj na lepšie teda uzemnenie. Takže toto je základný zemniaci kábel, ktorý môžete samozrejme vymeniť. Potom tu máme držiak elektrod. Je to KB200, zaujímavé. Tieto kliešte na elektrodu majú pomerne tuhú pružinu, takže tá elektroda tam bude pekne a dostatočne držať. Prívodný kábel je takisto 2-metrový, takisto hliníkový a jeho prierez je takisto 16 mm. Šteker na pripojenie je takisto ten menší 1025. Nejaký návod. Je zaujímavé, že dostanete takúto základnú sadu, spojka na hadičku. Z jednej strany je teda širší trň, z druhej strany je o čosi menší, čiže ako keby nejaká redukcia. Zároveň dostanete 4 sponky, bohate vám stačia 2 na nejaké základné prepojenie, ale máte tu 4, čiže ako som úvode spomínal, tú hadičku si viete dať na polovicu a môžete ju mať teda trebárs na 2 fľaše. Už v tomto balení dostávame aj pravdepodobne asi to najzákladnejšie, ale predsa dostávame aj tigový horák s nejakou základnou sadou, nejaké špičky, držiak, hubica a takisto samotný horák, ktorý je
štvormetrový. Jeho vyhotovenie už takto teda vidím, na prvý pohľad je o čosi lacnejšie. Hadička teda na ochrannú atmosféru je celkom mäkká, aj pri tejto teplote je dostatočne pružná. Má dostatočný presah, čiže ak si šteker pripojíte priamo do zváračky, tak máte ešte dostatočný presah, tak aby ste pekne dotiahli až ku fľaši. Jeho ochrana je veľmi jednoduchá, je to obyčajná látka. Je to na dotyk látka. Na druhej strane si to viete jednoducho vymeniť, ak sa to poškodí, ušpiní a tak ďalej, ale tygové zvaranie je pomerne čisté zvaranie. Takže je to veľmi jednoduché vyhotovenie. Môžete vidieť, že vo vnútri sa v podstate nachádza iba samotný teda kábel, výkonový kábel do samotnej zváračky a hadička na plyn. To je všetko. Je to teda liftingový horák, to znamená, že na jeho krku sa nachádza manuálny ventilček, ktorý si povolíte. Ďalej sa v balení samozrejme nachádza horák pre metódu MIG a MAG. Tento horák je sympatické, že je štandardizovaný, to znamená, že sa jedná o štandardnú MB15. Čiže základné príslušenstvo pre tento horák zoženiete bez problémov v každom lepšom železiarstve. Či už samotné špičky, samotné hubice, krk trebárs viete bez problémov zohnať. Takže k samotnému horáku MIG-magovému dostávame dve špičky o priemere 0,8 a 0,8, čiže dve náhradné špičky. Takisto celkom šikovný kľúčik na povoľovanie samotnej špičky. Tak majstri, na šťastie sú to 2,5 metra. Ja som sa už zľakol, že naozaj 2 metre to je fakt na nejaké drobné aplikácie, možno OK, ale v reálnom živote sú 2 metre naozaj veľmi málo podľa mňa, tak aspoň 2,5. No tak v tej cene nemôžeme samozrejme čakať 4-metrový horák. A tak zdá sa, že je tam nejaký ten klbík na lepšiu manipuláciu. Je to teda štandardná koncovka, eurozasúvka. Viete kedykoľvek tento horák zameniť s niečím iným, s niečím lepším, ak sa časom rozhodnete svoju výbavu trošku pozdvihnúť na vyššiu úroveň. A v balení ešte ostáva nejaké drobné príslušenstvo. Keďže je to multifunkčná zváračka, ktorá dokáže zvárať bez problémov elektrodami, tak máme v balení takýto veľmi jednoduchý oceľový kartáč na čistenie zvarov a oklepávanie strusky. Takisto v balení nájdeme ešte takúto smiešnú záležitosť. Sú to ochranné okuliare. Nie je to žiadna kukla, žiaden štít, ale čiste iba ochranné okuliare, ktoré sú vám pravdepodobne tak na dve veci, pretože pri zváraní vzniká silné UV žiarenie, ktoré vám dokáže spáliť pokožku aj na tej tvári, takže určite neodporúčam. Určite si kúpte plnohodnotnú zváraciu kuklu, ale trebárs, ak budete chcieť pozerať zatmenie slnka, tak ich možno využijete. Dokonca takto púzdro využijete na bežné slnečné okuliare, ale určite si kúpte plnohodnotnú zváraciu kuklu. S týmto to určite nebudem ani skúšať. No a ako posledné sa v balení ešte, čo sa týka príslušenstva, nachádza aj drôt, trubičkový drôt. A je to priemer 0,8 1 kg cievka na zváranie trubičkovým drôtom bez použitia teda ochrannej atmosféry. Tak sa pozrime majstri hneď na tento čelný panel tejto zváračky. Takže jedná sa o model Vevor s označením MIG 200D3. Spomínam to kvôli tomu, že sú aj teda nižšie modely 160, potom je to táto 200 a takisto 250. Tá 250, ktorá je tiež v ponuke, tak tam by som možno bol trošku opatrný. Sú to jednofázové stroje a ja si myslím, že pri jednofázových strojoch nad 200 A to nevždy musí byť pravda. Je tu takýto jednoduchý volič, ktorým si jednoducho prepínate režim, respektíve metódu, ktorou budete zvárať. Vidíme tu nejakú kontrolku zapnutia prístroja, kontrolka pravdepodobne prehriatia toho stroja. Potom sú tu jednoduché potenciometre, ktorými si pri zvolenej metóde nastavujeme určité parametre, takže sa na to hneď pozrieme, keď ju zapneme. Potom je tu takéto samostatné tlačidlo na posun drôtu pri zmene drôtu, alebo ak
Vkladáme novú cievku, no a potom sú tu dva displeje. Na vonkajšej strane, na tej čelnej strane je vyťahnutý vodič, ktorým si vieme tú zváračku prepolovať. To znamená, že ak zvára trubičkovým drôtom, ktorý potrebuje opačnú polaritu a zároveň nepotrebuje plyn, tak tu si to vieme prepolovať. Ja osobne to mám radšej, keď je to skryté v útrobách. Čiže štandardná eurozasúvka, viete si kedykoľvek zmeniť to príslušenstvo. Ešte sa tu nachádza aj takýto prieduch. Trošku mi nie je jasné, prečo výrobca použil takéto krytky, ktoré sú buď veľké, pretože vidno, že je v tom zárez, ako keby to chcelo ísť trošku viac dovnútra, pretože na tej zadnej strane je to pekne na doraz a v tej čelnej strane to má takýto presah. Hore je to teda pekne zarovno, takže pravdepodobne sú teda ukotvené z dola s skrutkami, takže pravdepodobne slúžia tieto krytky na mnoho iných podobných modelov. Mám rád takéto matné farby, takéto na povrchu jemne zdrsnené, takéto semišové farby, pretože nie je vidno hneď nejaký škrabanec, nejakú iskru, čiže ten stroj si potom o čosi dlhšie trošku udržiava ten svoj pekný vzhľad. Je tu hore takéto jednoduché madlo, nepôsobí nejak extra kvalitne, ale je ukotvené na poriadnych skrutkách, takže držať by malo. Nachádza priestor pre cievku, pre podávací drôt, buď kilogramovú alebo 5 kilogramovú. Pozerám, že unášač nie je v pravom slova zmysle unášačom, pretože sa neotáča vo vlastnej osi, čiže nekopíruje vlastne cievku, ale stojí stále na mieste, čiže časom sa to bude vydierať podľa mňa a opotrebuje sa to časom. Je tu aj nastaviteľná brzda. Čo chválim a čo je super, že už aj v takejto cenovej kategórii dostávate kovový posun, teda aspoň užívateľ to vníma, že je to super. Do jeho útrob na ten motorček sa pravdepodobne nepozrieme, ktorý sa skrýva tamto vo vnútri. Je to teda dvojkladka, hnaná je tá jedna kladka spodná a tá vrchná kladka sa pekne odvaľuje na ložisku, ktoré, ako môžete vidieť, je vymeniteľné. Takže nejaký základný servis sa tam určite bude dať časom robiť. 1.0 a 0.8. Tak pozeráte sa na nejaké detaily v útrobách. Vidíte nejaké základné napojenie tých výkonových káblov. Takže sú tu teda už rôzne detaily, keď to takto v krátkosti porovnám s tými drahšími strojmi, ktoré mám trebárs tuto. Ale samozrejme sa pohybujeme v tej nižšej cenovej kategórii. Trošku zamrzí a podľa mňa by to nebolo až tak náročné, ak by výrobca použil nejaký základný kryt na ochranu týchto panelov, LED panelov, teda tých displejov, ktoré z vonkajšej strany vidíme. Kryt dolieha celkom pekne, celkom dobre sedí, je osadený na takýchto plastových pantoch. Vypínač zapnutia vypnutia stroja, pomerne tuhý. Je tu teda trň na pripojenie ochrannej atmosféry, je tu mriežka, môžete to pekne vidieť, je tu mriežka ventilátora, teda aktívneho chladenia. Prívodný kabel aj v tejto 7 stupňovej teplote je dostatočne pružný, takže nie je to len čistý plast, ale je tam naozaj nejaký kaučuk. A čo sa týka dĺžky, tak tá je zhruba 1,7 metra, sa mi podarilo namerať. A čo sa týka jeho prierezu, tak je to rozumná 3x2,5, ale nás zaujíma samozrejme tento štítok, takže môžete si to treba spauznúť a pozrieť sa na ten zaťažovateľ tejto zváračky. No a pozrieme si aj tú bočnú ľavú stranu, tak tu sa nachádza už iba samotná mriežka odvetravania elektroniky, na ktorú sa bohužiaľ nepozrieme, pretože priznám sa, že sa v tom nejak extra nevyznám, preto tvrdím, že z toho užívateľského hľadiska je ten marketing celkom dobre spracovaný a zvládnutý od tejto spoločnosti, lebo zváračka sa naozaj celkom páči a v tej nižšej cenovej hladine pôsobí na potenciálneho zákazníka celkom dobre. Zhruba 28 decibelov a teraz zváračku zapnem. Čiže zhruba 60-61 decibelov. Zváračka je celkom tichá. Musím teda pochváliť, že hlučnosť nie je vôbec na tom zlé.
Čo sa týka frekvencie toho zvuku, tak je to viac menej taký hĺbší tón. Ventilátor sa samozrejme nevypína. Je to síce škoda, ale už to proste tak raz je. Pomerne ľahká, zhruba nejakých 8 kg, a ak to len na porovnanie porovnám so zvaračkou od Mostu 202 LCD, ktorá je výkonovo zhodná, tiež má 200 A, tak tá má 18 kg. Takže 8 kg 200 A, 18 kg 200 A. Poďme sa teraz pozrieť, aké možnosti nastavenia nám to ponúka. Je to teda multifunkčný invertor, ktorý, ako ste už videli, sklbuje rôzne metódy zvarania. Takže nastavme si to trebárs na tú MMA. Týmto potenciometrom nastavujeme teda metódu MMA, prípadne liftik, čiže veľmi jednoducho si vieme nastaviť od 28 A až do 201 A, teda 200 A bude max. Keď tá spätná väzba tam je v podstate nulová, ale viem si to viac menej nastaviť aj po jednotkách. Ak to prepnem na metódu liftik, tak v podstate ovládam to takisto iba týmto potenciometrom. Ak to prepnem na metódu MIG, tak vtedy môžete vidieť, že tento potenciometer nastavenie je vlastne neaktívne, respektíve nereaguje vôbec. A teraz máme vlastne k dispozícii iba manuálne ovládanie, je to manuálny stroj, čiže žiadne synergie, iba manuálne nastavenie. To znamená, že tu si nastavujeme teda voltáž od 11,8 až po 25,4, čo nie je teda najviac, ale uvidíme, ako sa to prejaví v praxi. No a týmto samozrejme nastavujeme rýchlosť drôtu, aspoň vidíme tú hodnotu nejakú, takže si to vieme pekne doladiť. Samotné potenciometre majú na sebe takýto veľmi jednoduchý graf v číselnom znázornení, to znamená, že teoreticky uvidíme to v praxi, samozrejme, ak si nastavím výkon, dajme tomu na tú trojku, aj ten posun na tú trojku, tak malo by to plus minus akože sedieť, no ale uvidíme to v praxi. Tak majstri, skúsme si urobiť rýchly testík na elektródu. Takže práve sa pozeráte na rutilové elektrody, v krátkosti 1,6, 2, 2,5, 3,2 a tuto máme bazické elektródy, takže tiež základné priemery 1,6, 2, 3,2 a 4. Takže poďme si niečo prsknúť, aby sme vedeli, že ako sa správa. Tak zvaračku mám zapnutú, volič metódy si nastavím teda na metódu MMA a tu si už nastavujem potrebné ampere. Ešte chcem iba v krátkosti dodať, že začneme rutilovými elektrodami, čiže minúskami. To znamená, že si zvaracie kliešte osadíme na minusový pól a uzemňovacie teda na plusový. Tento šteker, ktorý vedie plusový alebo minusový pól na MIG-magový horák, je vlastne vypnutý, respektíve odpojený, čiže horák MIG-mag je deaktivovaný. Takže začneme rutilovou 1,6, tak si to dáme na nejakých základných 40 A. Tak pri nastavených 40 A je ten oblúk vlastne problém zapáliť, takže to dvihnem na 45 A. Takže ste videli, že sa mi opätovne zapáliť elektroda síce podarila, potom bol trošku problém s tým, že sa mi lepila. Zrejme ešte by to chcelo viac amperov,
ale zváračka nedisponuje žiadnou funkciou ani hot start, ani anti-stick, čiže ten prúd do toho váli, do toho zvaru neustále a ak sa vám prilepí elektroda, tak je potom ťažšie ju odlepiť. Ale už má majster nastavených 75 A a ešte by to chcelo viac. Takže nastavené vyššie ampere a keď to má potrebné ampere, tak to ide celkom dobre. Dva 2,5 mm elektroda od ESABu. $3,2 mm od ESABu, 130 A a išlo to celkom pekne. Celkom pekne, oblúk bol pekne stabilný a hladký. Dáme 160. Aký bude ten zvar, či bude pekne zapracovaný do toho materiálu. Takže ešte raz, ten posledný zvar je elektrodou od ESABu 3,2 mm a nastavených až 160 A, takže mám trošičku tušak, možno sa mi to iba zdá, že tá zvaračka trošku premeriava a namiesto tých 160 je tam možno len 140. Lebo pri každej elektrode som mal potrebu nastaviť o čosi viac, než som bežne zvyknutý. Ale zvar celkom pekný, oblúk dostatočne stabilný. Tak si poďme teraz skúsiť bazické elektrody od ESABu. To znamená, že zváracie kliešte musia ísť na plusový pól, lebo sú to plusky a uzemňovací na minusový pól. Začneme 1,6, ale mne sa ako si zdá, že tá zváračka nehovorí úplne pravdu, takže ja tam dám rovno 55 A na tú 1,6. $60 A. Jedna šestka a ja už idem na 70 A. Ten oblúk mám problém chytiť, je absolútne nestabilný, zhasí na to. Takže neviem, kde je problém teraz. Rutilová je šla celkom pekne, ale zatiaľ bazická 1,6 je zatiaľ problém. Tak ešte jeden pokus. Tak majstri, bazická 1,6, trapenie. Totálne trapenie a nemožnosť zvárať ten oblúk. Videli ste sami, proste to zhasína. Mám nastavených 70 A na 1,6, čo už je dosť veľa. Tak môžete vidieť dvojku, bazickú, 80 A. Strašne som sa musel snažiť, v podstate som pri tom ani nedýchal, ak mám pravdu povedať. Zvaračka nedisponuje ani funkciou Arc Force, čiže
nie je problém veľmi rýchlo utopiť tú elektródu do tavného kupeľa a skrátka ten oblúk hneď zhasne. Takže vidíte, že prvý centimetr mi šiel, potom mi to zhaslo a potom som to ako tak udržal. Je to najjednoduchšia aplikácia, ako môžete vidieť, čiže jednoduchá hosenička, tupý zvar, ale ak by som robil niečo kutové, tak ako fakt je to trapenie zatiaľ. Tak 3-2, opäť to bolo trošku trapenie, nestabilný oblúk, zhasínalo mi to, malo to tendenciu sa utopiť vo zvarovom kúpeli tá elektróda, takže opäť mal som čo robiť, aby som ten oblúk udržal nastavených až 130 A a výsledok nejak takto, takže poďme ešte na extrém, poďme na tú 4 mm. Keďže sa jedná o 4 mm elektródu, tak to nastavím na základných 160, čo odpovedá 40 A na 1 mm. Uvidíme, ako to pôjde na 160. Či nás náhodou zváračka neklame a potom to skúsime dať na plný výkon 200 A. Tak majstri, pri 160 A bez ohľadu na prievar by štvorka elektróda mala krásne fičať. Nedieje sa tak, takže mne neostáva nič iné, len to dvihnúť. Ja to dvihnem rovno na 200 A na ten maximálny výkon. Čo popravde asi nebude skutočnosť a nebude to tých 200, ale možno to bude 180, 170. No, nechcem predbiehať. Takže 4 mm elektróda, nejak sa mi to podarilo udržať, ale mal som čo robiť. Strašne som sa musel sústrediť na to, aby som neutopil elektródu, pretože by automaticky zhasol ten oblúk. Niečo sa podarilo, ale výsledok vidíte sami. Takže podľa môjho názoru na bazické elektrody nie je vhodná táto zváračka. Rutilové boli fajn, ale bazické sú skrátka zlé. Tak majstri, skúsme si teraz metódu MAG. V mojom prípade to bude teda MAG, pretože mám napojený zmesný plyn. Nejaké priemery, nejaké okliky, ktoré si vyskúšame. Hadičku som si teda pripojil k zmesnému plynu. Ak by vás zaujímalo ako, tak si kľudne pozrite toto videjko, kde sa tomu bližšie venujem. Má to teda vôľu, no. Nachádzame sa v tej nízkej, teda spodnej cenovej relácii týchto zváračiek a má to teda dosť výraznú vôľu. Tu je to prirodzené, pretože je tu použitý klb, ale tu je to o čosi slabšie, takže určite odporúčam, ak to myslíte možno trošku viac serióznejšie, si urobiť takýto zlepšovák, ktorý mám urobený na tomto zváracom vozíku. Nebola to nutnosť, ale určite sa vám bude lepšie pracovať a lepšie spávať, ak viete, že táto časť skrátka netrpí. Takže takto dopadla 08 časťami aj menej, lebo je to teda pozinkovaný plech, ja som to ešte brúsil, trošku som to čistil, ale môžete vidieť, že celkom dobre, vôbec to nerobilo nejaké extrémne prepaly. Mal som to samozrejme vypodložené takýmto hrubým materiálom, ktorý to pridržiava a chladí zároveň, takže teplo sa má kde odvádzať, ale akože som zatiaľ celkom spokojný. To je celkom dobré, tu môžete vidieť nejaké body. Takže ono to stále chce trošku vopred si bokom vyskúšať to aktuálne nastavenie a potom sa pustiť do danej aplikácie, tak aby ste si to neprepalili ani zničili prípadný ten zvárenec alebo obrobok.
Poďme teraz vyskúšať dvojku pliešok. A keďže to nie je také jednoznačné to nastavenie, tak ja si to skúsim nejak približne nastaviť na tú dvojku. Tuto si to vyskúšam, či to zvára podľa mojich potrieb a potom si to skúsime prsknúť. Takže skúsim to pri 2 mm nejak takto. Trošku mi nesedia tie hodnoty. Občas ja by som to teda nastavil možno trošku ináč, ale pri tomto danom nastavení to pekne drží oblúk. Pekne zváračka ide, tak to skúsime pri tú dvojku pri tomto nastavení aktuálnom. Tak zhruba takto nejako. Trošku sa mi to posunulo, ale to nevadí. Išlo to celkom pekne, aj to nastavenie pre tú dvojku ako tak sedí. Možno by to trebalo trošku stiahnuť, prievar dostatočný. Vidíte, keď som to trošku dlhšie podržal, tak to prechádzalo skrz. Ale zatiaľ som spokojný. Poďme skúsiť opäť niečo hrubšie, ktorý má 4,5 mm, ale aby to nebolo takto nudné, tak si urobme teraz kutový zvar. Tak toto je tá 4,5. Celkom pekne sa mi to podarilo trafiť, to vyladenie, pretože môžete vidieť, že je to pekné čisté. Nie je tam nejaký extrémny roztrek. Skúšal som to teda aj z druhej strany. Tak a mám tu aj 10. Takže vyskúšame plný výkon tejto zváračky a skúsime si kutový zvar na 10. Tak majstri, a toto je výsledok na tej 10, ale ja si myslím, že vôbec to nie je zle, ja si myslím, že je to celkom dobre. Je tam teda náznak, ale už je to pomerne silný materiál, takže vám ukážem to nastavenie a skúsime si ešte z druhej strany ešte raz. Takže plný výkon, čo sa týka voltáže 25,4, čo sa týka posunu drôtu 20,1 pravdepodobne. A na tých číslach sa to tak nejak zhoduje, nejak sa to stretáva. Tak ešte skúsime nejaký bežný okel. 50x20 x 2 mm. Takže takto dopadol nejak ten jokel. Opäť celkom pekné, možno som tam mal nastavené trošku viac, než bolo potreba. Dosť sa mi to rozžavilo, ale zvar celkom fajn, celkom pekný. Tak a na záver ešte nejaké dva joklíky k sebe. Tie všeobecne trošku ťažšie držia, ťažšie sa to varí, ale ide to celkom pekne. Čo sa týka reakcie horáka, tak tu sa nemôžem absolútne sťažovať, tá je automatická, tá ide hneď, žiadne spomalenie tam teda neregistrujem, pekne to reaguje. Všimajte si spúšť, ako ju stlačím a hneď vyletí drôt vonku. Zároveň počujete, že aj ten dofúk je zhruba do nejakej 1 sekundy. Tak majstri, rád by som to nejak uzavrel, tento jednoduchý testík z váračky Vevor s označením MIG 200D3. Ja som si ten testík rozdelil na niekoľko dní, aby mi to pekne prešlo tými rukami a hlavou. A naozaj, čo sa týka príslušenstva, tak je síce bohaté, ale tá kvalita je o čosi slabšia, by som povedal.
Napríklad, ako som spomenul, je sympatické, že ten horák je štandardizovaný, ale je to predsa len kopia, takže tá životnosť, netvrdím, že musí byť zlá v domácich podmienkach, to možno vydrží pomerne dlho, ale výhodou je, že si to viete kedykoľvek vymeniť. Takisto oceňujem, že v tejto cene už samotná zváračka disponuje kovovým podávaním. Nie je to z plastu, takže ten prítlak, ak bude dlhodobo uzavretý, tak nebude mať takú obrovskú vôľu, skrátka určite to je odolnejšie. Čo sa týka toho unášača, ten je trošku tak neštandardne riešený, nekopíruje vlastne tú cievku, takže časom sa to možno vydrie, ťažko povedať, ale zase na druhej strane to vyzerá, že by sa to dalo tiež vymeniť, je to teda iba na 4 skrutkách. No a celkový dojem z toho spracovania je celkom dobrý, ako som spomínal, zváračka sa celkom páči, snaží sa to vyzerať seriózne. A to príslušenstvo, ako som spomínal, MIGový horák sme teda vyskúšali, jeho reakcie sú skvelé, TIGový horák si nevyskúšame, pretože nemám na to potrebné príslušenstvo a vybavenie. Možno do budúcna sa k tomu dopracujem a urobíme si testik ešte aj na metódu TIG. Potom sme si teda vyskúšali, ja som to začínal vlastne skúškou pri elektrode, pri metóde MMA a tam som ostal trošku vyľakaný. Priznám sa, že som mal zmiešané pocity po tej elektrode. Tá rutilová, ako ste videli, išla celkom dobre. Tá bazická bola na tom podstatne horšie, takže ja neodporúčam túto zváračku pre bazické elektrody. Rutilka môže byť. No a takisto som mal zmiešané pocity z toho nastavenia v tom zmysle, že ampere, na ktoré som bežne zvyknutý, boli nedostatočné pri rôznych priemeroch elektrod, takže vždy som musel nadstavovať niečo naviac. Takže tam nie som si úplne istý, či zváračka trošku neskresľuje. Ale potom sme si skúsili metódu MIG, v mojom prípade to bola metóda MAG, keďže som použil zmesný plyn a tam to bolo celkom dobre. Tam to bolo, by som povedal, štandardné. Nespozeral som žiadne extrémy, ale celá alfa a omega toho zvárania pri tejto zváračke je vo vašich rukách a vo vašich vedomostiach, pretože tam si treba naozaj tú zváračku pre potrebnú aplikáciu vždy predtým, než to začnete zvárať, je potrebné si to vlastne dodatočne vyladiť, nastaviť, aby bol dostatočný prievar, aby rýchlosť posunu bola dostatočná a takisto aj primeraný výkon k danému posunu. Na čo nám slúžia, ako ste videli v úvodzovkách, aj tie číslice na tých potenciometroch. Myslím si, že v prvej tretine je to dosť otázne, ale potom druhá tretina až posledná tretina, tak tie číslice sa celkom zhodujú. No a vlastne tu sa dostávam k tomu, že pre toho amatéra to bude z začiatku naozaj veľmi ťažké si to vyladiť, bude z toho znechutený, ale ak ten amatér vydrží a minie 2 fľaše napríklad ochrannej atmosféry, tak sa do toho dostane, zapracuje a zváračka mu bude teda celkom dobre slúžiť. Takže pre amatéra, ak by som to zobral v globále, pre amatéra možno až tak nie, pre skúsenejšieho áno. No a čo sa týka ceny, tak 260 €, ako ste v úvode videli. Či je to adekvátna cena, tak pravdepodobne asi áno, vzhľadom na to, koľko príslušenstva tam máme, ale z môjho pohľadu, ak by tá zváračka bola ponúkaná aj bez príslušenstva, za tých 170-180 € bez daného príslušenstva, tak by to bol, si myslím, best seller. Bola by to dobrá voľba. Takže dnes to bola zváračka Vevor a na budúce sa možno pozrieme na niečo podobné. Tak majstri, držím palce pri výbere zváračky, nech sa vám darí a čau.